Na majstrovstvá Slovenska mládeže staré Rubine prišlo 223 hráčov z celého Slovenska. A s najväčšou výpravou to má východ, je to jasné, to je veľmi blízko. Hrajú v dvoch hracích miestnostiach. Jedna je online miesto, kde je 58 šachovnic, kde môžete sledovať online prenosy zápasov. Nájdete na našej stránke. Najväčší favorit? Určite máme svojho favorita Christophera, je to aj najlepší hráč podľa ratingu na celých majstrovstvách. Kategórie sú vyrovnané, takže bude to aj. Majstrovstiev Slovenska, na Slovensku je samozrejme veľmi veľa, ale veľmi málo sa ich realizuje na východe Slovenska. Naozaj sme veľmi radi, že druhé majstrovstvá Slovenska juniorov v šachu sa opakujú v Ľubovňanskom regióne, konkrétne v Soja, Ľubovňa, Ľubovňanské kúpele. Na základe účasti tohto roku vieme konštatovať to, že proste minulý rok sa vydaril a dostali sme dôveru zorganizovať aj tento ročník.